Tu je video, čo je štvrté v poradí. Odporúčala by som vám toto najznámejšiu rozprávku, kúpiť si knihu, lebo je to fakt, že výborná. Neviem povedať skade, lebo som ju dostala od Ježiška. Pozrite sa, je fakt, že krásna. Dobre sa v nej čítame. Najznámejšie rozprávočky. Prezrime si, vidíte. Máme tu mačku, kocúra, králika. No takto si položíme na toto. Máme si takto, pozrite sa. Ups. Ešte raz vám ju prelistujem. Je tak ťažko robiť, bo mám tú kameru predtým. Janko, Marienka. Janko, chalúbka, vidíte? Neviem, čo to je, kráska zviera, či popoluška, či čo to je. A to musíš robiť video? Nie. To tu môj brat robí. Vidíte, tu mám krásku a zviera. Tie najznámejšie rozprávky, to by som vám odporúčila. Tak ahojte, ja už musím končiť. Čaute.